Dnes, keď si prečítate ten status alebo tú informáciu, že vám niekto niečo spraví lepšie, tak tí ľudia sú druhé väčšine súkromní. O Švajčiarsku tam nie je ani jedna zmienka, čo nemusí byť podmienka, ale aspoň by tam malo byť zverejnené, pre koho pracujú a s kým pracujú. Ako som už spomínal v prvých videách, tak to najdôležitejšie, čo je, tak je ten servis. Pokiaľ niekto naháňa klientov po Facebooku typom my vám spravíme lepšie poistenie, my vám spravíme správne poistenie, alebo to najlepšie poistenie, tak to sú není profesionáli. Nás v škole učili, že klientom nesmieme rozprávať, že tú danú poistku, čo má, tak je zlá a najhoršia, ale musíme im priniesť argumenty, prečo nie je dobrá, čo im tam chýba, či si to vedia spraviť lepšie, a ak áno, tak vtedy im ponúkame iné alternatívy. U nás sa dozviete vždy všeobecné informácie, presne čo je treba, kedy robiť. Klientov nenaháňame, aby sa nám ozvali, že im spravíme niečo lepšie, lebo nevždy sa to dá. Veľa z vás má dobré poistenia, veľmi dobre nastavené. Bohužiaľ nevedia, ako ich využiť. Zdravotné poistenie nie je len o povinnostiach, ale aj o benefitoch. Ako fitko, okuliare, plavárne, masáže, ročné prehliadky, súkromné kliniky, samostatné izby v nemocniciach, pomoc po vrátení sa z nemocnice od poisťovne, v podobe Špitexu a tak ďalej.